Hovorí sa, že takým najdôležitejším a hlavným jedlom dňa by mali byť práve raňajky. Ja sa ale priznám, že som dnes doma v chladničke nenašla vôbec nič. No, ja som na tom asi podobne, preto by som asi navrhla, aby sme si dali nejaké raňajky v centre mesta. Je toho dosť, po celých Košiciach samé kaviarničky, terasky, ale včera sme si robili taký malý prieskum a zistili sme, že aj Zaza Pizza ponúka už teraz najnovšie raňajkové menu, tak prečo si nevyskúšať niečo nové? Poďme, teším sa. Zaza Pizza na Mlynskej ulici priniesla do Košíc nový štýl gastronómie, a to Pizza Bistro. Miesto s príjemnou atmosférou a v štýlovom dizajne je obľúbené najmä pre výbornú pizzu a ich tajný recept na domácu pomodoro omáčku. Talianske bistro svoju ponuku pizze, krémových talianských polievok a dezertov doplnilo teraz aj ochutné sezónne raňajky, a to sladké a slané. Typické talianske raňajky sú ľahké. Na výber máte croissant, čipaniny, ale aj čerstvé banánové lievance s karamelom, pšenovú kašu s ovocím, brusketu s paradajkami a bazalkou alebo picovník. Čo by to bolo za ráno bez dobrej kávy? Tu sme si vychutnali vonku na terase, kým sme na raňajky čakali, a to s unikátnym výhľadom na dve najkrajšie dominanty Košíc, dom svätej Alžbety a Jakabov palác. A mohli začať babské debaty. Naše raňajočky dorazili o malú chvíľu a mohli sme sa do nich pustiť. Sladké aj slané. Brusketa a lievance s karamelom. Vyzerá to úplne božský inak, podľa mňa. Vyzerá to krásne. A je super, že lebo väčšinou bývajú také, že lievance s javorovým sirupom stále, ale toto je s karamelom. Boli výborné, no predsa sme sa s nimi rozdelili. A to aj so zvyškom štábu. Fajné. Dneska to bude na mňa. Preto ju mám tak rád. 10. Ďakujeme. Raňajky v Zaze boli naozaj výborné, ale na budúce by som vyskúšala tú pšenovú kašu a ten picovník. A pozývaš ty. Presne okay. Dobre, naspäť do práce. Naspäť do práce. Tieto chutné raňajky si môžete dať aj vy. A to napríklad aj vtedy, keď vyhráte našu súťaž na Facebooku. Začíname už na budúci týždeň.